Dnes to máme pre vás pár veľmi zaujímavých pištolových svietidiel od firmy Olight. Ako prvý si predstavím model Valkyria Mini so svietivosťou 400 lumenov. Ako vidíte, svietidlo je malé a kompaktné a vyznačuje sa tým, že ho viete nabiť veľmi jednoducho prostredníctvom magnetického kábla, viac menej štandard pri firme Olight. Takisto má rýchlu upínaciu montáž, takže si ju viete dať veľmi jednoducho na vašu zbraň. A ako vidíte, je úplne vhodná pre kompaktné modely. Vydrží vám na jedno nabitie svietiť až 71 minút. Čo sa týka modov, na pridržanie vám svieti, koľko držíte, a na stlačenie vám bude svietiť, pokiaľ ho znova nevypnete. Poďme na ďalšie modely. Ďalej tu máme vlastne prvé svetlo od firmy Olight, aj keď je to jeho druhá generácia. Je to výkon 450 lumenov. Je na CR123 batérie. Takisto má rýchlo upínateľnú montáž, tak ju viete veľmi jednoducho nahodiť na vašu zbraň. A ja osobne ju mám už zrejme cez rok to bude a som s ňou veľmi spokojný. Čo sa týka módov, je to veľmi jednoduché. Na pridržanie svieti, na stlačenie vám bude svietiť, pokiaľ to znova nestlačím. A dokonca pri stlačení obidvoch spínačov viete aktivovať stroboskop. A ako posledný, tu mám tento model Valkyria PL2, ktorý sa vyznačuje svietivosťou až 1200 lumenov. Takže sa jedná o najvýkonnejšie svetlo z tejto rady. Má takisto rýchlo upínaciu montáž, je na dve CR123 batérie. A čo sa týka modov, je na tom rovnako ako náš posledný model, to znamená, že pritlačíme, pustíme, na stlačenie svieti a na stlačenie obidvoch stroboskop. To je od nás všetko. Sledujte náš Instagram, YouTube, Facebook. Díky, čauko.